ktoré som si uvedomila, jednak veci aj, ktoré som videla, že sme robili a vlastne to, že sme ich dosiahli a ako sme ich dosiahli, že to bolo vďaka tomu, že sme správne urobili niečo z technológie. A samozrejme aj veľa vecí takých, kde vidím, že proste, kde aj cítim, že proste, kde sme v podstate v takom, by som povedala, že jednu dobu som aj robila také tie úspešné akcie, ale že som v nich nepokračovala. A teraz som si uvedomila, že naozaj treba ich robiť. A v podstate aj to, ako formou som niekedy sa snažila, ako sme sa snažili komunikovať, že naozaj, alebo veľakrát aj reklamu, ktorá si myslím, že nebola celkom efektívna. Takže teraz vidím tie veľké rozdiely v tom, že ako to urobiť naozaj cieľene na to, aby človek dosiahol ten efekt, ktorý chce a očakáva. Super, ďakujem. Ďakujem aj ja.